Išlo nám najmä o to, aby sme našim zamestnancom, dodávateľom, partnerom, ale najmä študentom stredných a vysokých škôl dali možnosť zažiť si nebezpečné situácie a tak lepšie pochopiť význam a prínos napríklad ochranných pracovných prostriedkov. Celý projekt dosiahol hodnotu 500 000 eur, začali sme už v februári minulého roka a v priebehu 8 mesiacov sme realizovali inštaláciu, úpravu a nainštalovali sme zariadenia, certifikovali sme, no a doteraz už absolvovalo školenie viac ako 500 ľudí. Výchova a vzdelávanie v oblasti BOZP je základným predpokladom toho, aby zamestnanci pracovali bezpečne, aby nevznikali pracovné úrazy. A pokiaľ spoločnosť Kia Motors Slovakia bola ochotná investovať nie malé finančné prostriedky do bezpečnosti a ochrany pri práci, práve formou vzdelávania zamestnancov je to obrovský prínos. A ešte toto výraznejšie je to v tom, že toto stredisko bude slúžiť nie iba pre zamestnancov Kia Slovakia, ale aj pre zamestnancov iných spoločností. Takže verím, že aj toto stredisko prispieje k tomu, aby sa nám znížila pracovná úrazovosť zamestnávateľov. V tomto roku máme výrazne vyšší počet vzniku závažných pracovných úrazov ako v minulých rokoch. Závažné pracovné úrazy sú také pracovné úrazy, kde vznikne smrť zamestnanca alebo ťažkomu na zdraví zamestnanca. Po minulé roky sme mali okolo 10 smrteľných pracovných úrazov na celom Slovensku. Tohto roku už za prvý štvrtok máme 8 smrteľných pracovných úrazov na Slovensku. Rovnako vyšší počet závažných pracovných úrazov máme aj takých, ktoré teda majú následok nie smrť, ale ťažkomu na zdraví. Takže má obrovský význam investovať do prevencie vzniku závažných pracovných úrazov a celkovo pracovnej úrazovosti. A verím, že aj toto stredisko môže výrazným spôsobom prispieť k zníženiu pracovnej úrazovosti. Stredisko slúži pre našich zamestnancov dodávateľských spoločností, pre študentov stredných, vysokých škôl a chceme sa otvoriť aj širokej verejnosti. Máme tu 15 zariadení, na ktorých si vieme nasimulovať rôzne spektrum situácií od pádu z výšky, vypnutia zariadení, vtiahnutia do stroja, zdvíhania bremien správnym spôsobom, expozície hluku, používania KPR-ky a rôzne ďalšie teoretické situácie. Učenie prebieha tak, že ak sa školy alebo vysoké univerzity majú záujem zúčastniť takéhoto vyučovania, oslovia našich kolegov zo vzdelávania, ktorí nás kontaktujú a následne spolu s kolegami zo vzdelávania pripravíme tréning na požiadavky univerzity, školy, čo by chceli vedieť. A zážitkovou formou si vyskúšajú, ako je chrániť svoj život pred nebezpečenstvami a rizikami.